sa ma netýkaj, netýkaj, materi sa opýtaj, opýtaj, keď ti mamka dovolí, dovolí, urobím ti povolí, povolí. Ani sa mi nedeľa nedeje, keď sa milí na dvore. Nesmeje, tedy sa mi nedeľa nedeje, keď sa milí na dvore. Bude smaký. Pri tomto premene by som pomagul len to, že pred... populácia Pinkavského Dobrička tvorila zhruba 20% populácie Dobrička na Slovensku. Dnes počet inseminácie sa pohybuje okolo 1%, takže aj na stanici to zastúpenie bykov je veľmi, veľmi malé. Napriek tomu treba spomenúť, že vždy sa nám darilo mať na stanici vynikajúcich pinkavských bykov. Je len Gomola, Gozietna, ktorý aj dnes má ešte 1108 SPI a patrí medzi najlepších pinkavských výkov z hľadiska užitkovosti. Romila, ktorý bol tu na stanici a bol šampión agrokomplexu a takisto veľmi dobre preverený. Tento vík takisto má veľmi dobrý rodokmeň, pochádza podielnického družstva Horná Lehota. Matka nadejila skoro 6000 kg mlieka s výhodnými zložkami 4,59 tuku a 3,42 42% bielkovi. Jeho otec otca Star patrí medzi najlepších rakúskych výkov a má celkovú premenú hodnotu 118. Takže je to vík, ktorý po tej stránke otca vedie zaujímavú krv. Už i ten jeho register SP005 svedčí o tom, že v tejto víne bolo používaných veľmi, veľmi málo víkov. Je to vík takého predného ránca vynikajúcim typom. Víte, že je veľmi dobre otvárený, pritom je tam taká jemnosť kostry, takže ten kombinovaný úžitkový čip je veľmi dobre vyjadrený. Keď si zoberieme aj cieľ plemenný, ktorý je v Rakúsku, kde je najväčšia populácia pinkavského dobytku, tvorí 50% exteriér, 36% mlieko a 14% fitness. Takže u tohto výka takisto je to plemeno do tých ťažších horských oblastí, sú vynikajúce končatiny, dobrá chodivosť, pevný krvát a ešte raz dôrazňujem ten vynikajúci úžitkový typu tohto zvieraťa. Ďakujem za predvedenie. Po stránke otca je tam krv francúzska. Je tam otec otca je jumper, pochádza z Francúzska. Otec je Maxim Smilovský, matka pochádza z Kovu z Čaknova. Treba si všimnúť jeho vynikajúce prírazky, ktoré dosiahol v teste dosiahol 2058 gramov, teda viac ako 2 kg a priemerný prírastok má 1483, to je skutočne vynikajúce hodnoty. Jeho lineárne hodnoty exteriéru bolo takisto veľmi solidne z hľadiska užitkového typu 7 bodmi. Pozvalenie sa pohybovalo okolo 7 väčšinou a veľkosť tela 9, dĺžka 8 a hmotnosť 9. Takže ten rámec telesný je veľký, možno, že trošku ten užitkový typ mohol byť umno výraznejší, ale je to vík, ktorý je už preverený z hľadiska pôrodov, má ľahké
ľahké pôrody. Takže veľmi vhodný aj na užitkové kríženie, ale takisto aj do čistokrvných obov. Ďakujem za prevedenie. Ako ďalšieho by sme vám predviedli pýka mesového cimentála. Je to teda prakticky naše tradičné plemeno slovenské strakaté, len zaštené na meso. Zvláštnosťou u tohto býka je, že je heterozygot na bezrohosť. Jeho otec bol homozygotný bezrohý býk a po stránke otca, po stránke matky vedie takisto bezrohosť. Samotný je to trend agrofit a heterozygot na bezrohosť, čo je hlavne vo voľnom chove veľmi, veľmi vítané. Takisto dosiahol vynikajúce hodnoty z hľadiska prírastku v teste 1533 gramov, priemerný prírastok 1405 gramov a 365 dňov mal 531 kilogramov. Je to bík, ktorý je takého väčšieho telesného rámca. Momentálne bude mať na 4,5 roka. Je to bík, ktorý je takého ľahšieho typu, ovšem s vynikajúcimi končatinami, pevným chrbátom. Hľadiska plemenných hodnot je výborne preverený na pôrody. Má 103 relatívnu plemennú hodnotu pre pôrody. Aj hľadiska maternálneho efektu 101. Takže je to pre tých chovateľov, ktorí chovajú mesového cimentála, je veľmi, veľmi dobrý výber vzhľadom na tu jeho bezrohosť. Ďakujem veľmi pekne za prevedenie. Sú to býci, ktorí pochádzajú z MKM Prednesero. Sú to teda býci zo slovenského kovu. Z hľadiska otca je tam pôvod Viezny, ich otec je Vile, ktorý už niekoľko rokov viezdí v celé populácii Flexi a je na prvom mieste spoločného rebríčka Nemecka a Rakúska. Tento bík bol využívaný aj v našej populácii a veríme, že takisto potvrdíte svoje hodnoty, ktoré má v Nemecku a v Rakúsku. Po stránke u prvého býka, ktorý je Wimmer, je uľahnutý 5.3.2013. Treba si všimnúť aj jeho matku, ktorá nadojila na maximálne laktácii 10 289 kg. To je užitkovosť už veľmi solidná aj pre mliekové plemená. A jej otec je Hilmer, ktorý takisto bol boli dávny predávané spoločnosťou Insemas od Peťka, ktorý bol jeden z najlepších výkov vôbec v histórii Plexi na zlepšovanie končatín a prenášal vynikajúci kombinovaný tým. Takže produkt menu tohto býka je vynikajúci a verme, že vyjde aj v kontrolenečnosti bík. Má momentálne 2 roky. Je to bík. Posúďte sa ďalej do stredu. Tým prvým. Do stredu. Si myslíš, že máš auto?
budete vidieť takého stredného telesného rámca, keď dospejete, končatiny sú preto dobre utvárané s pevnou sponkou, odnačovitne stredotúpie, verme, že vyrastie bík, ktorý bude následovníkom jeho podstate. Ešte raz opakujem, že je to bík do slovenského kolu, aj vidím, že teda my v tých nosných plemenách sa opierame aj o slovenské kovy, ten rodokmene tam viezmy, takže verme, že vyjde v tomto jedinčnosti. Ďakujem za prezvedenie. Druhý bík, ktoré hodnú na prevedie, je Willenstein, takisto ženka je vpred. Je to bík, ktorý je tak starý ako predchádzajúci. Vidíte, že tu je trošku rozdiel v tom type. Tu je tá mezová užitková pomerne zvýraznená, je tam aj trošku iný temperament, pritom je tam ten istý otec. Už spomínaný Wille, matka nadojila na maximálne laktácie 8650 kg mlieka s fantastickou bielkovinou 3,77%. Otec mačky je Rubinstein, ktorý je piatý momentálne na Slovensku a dosahuje 3690 SPI. A po stránke otca matky my sme sa dostali až k samurajovi. Takže znovu je tam niekoľko generácií vynikajúcich plemenných výkov, ktoré boli preverené aj v podmienkach Slovenska. Verme, že takisto aj tento vík bude prínosom, verme, že sa úspešne otestujú a výjdu v tomto jedinečnosti. Ďakujem veľmi pekne. Vík, ktorý je už preverený, je to vík dovezený Českej republiky, takisto vynikajúcim rodokmeňom. Otec je pán Stein, ktorého sme predávali aj my, a ktorý bol v tých časoch, kedy sme ho predávali jednotkou v Nemecku a v Rakúsku. Po stránke od matky je tam Redkán, teda línia, ktorá vedie aj krv Holštína, ovšem už v týchto generáciách je tam veľmi nízky podiel Holštína. A po stránke otca matky je tam Horvajn, teda ďalšia hviezda spolu Bekvína, po ktorej je aj založená línia Horvajn HV, ktorú používate vo vašich kovoch. Takže troch generáciách sú tam vynikajúci plemenní bíci, bík to potvrdil aj v kontrole dedičnosti, dosahuje 108,6 SIC, teda českého indexu, plus 341 kg mlieka, vynikajúce osvalenie a telesný rámec, ktorý je tam plemenný bík, ktorý je väčšieho telesného rámca, vynikajúceho typu, hlavne to utváranie zadku je tam fantastické a vynikajúce stredotúpie. Potomstvo má priemerné končatiny a výborné vemeno, kde dosahuje hodnotenie 109. Víte, že bík má v podstate 8 rokov a je to bík, ktorý má i v tomto veku vynikajúci krvák, veľmi dobrý pohľadný výraz, výborné osvalenie a vynikajúci ten zádok. Je to naozaj bík, ako kombinovaný v type. Verme, že bude. Ďakujem. Ďalší plemenný bík, ktorého vám chceme ukázať, je bík Gerda. Už na prvý pohľad vidíte, že je to trošku iný typ, ako bol predchádzajúci bík, len treba si uvedomiť, že tento bík je v podstate Montpellier. Je to bík, ktorý alebo taká varieta
rakatého plemena, ktorá je trošku viacej dnešná na tom ostrom Bíkovi. Je to vidieť, Gerda je momentálne na druhom mieste na Slovensku preverený. Pochádza po Bíkovi osmiu, ktorý je jednotka. O kvalitách Montbeliarda z hľadiska mliekovú výkovosti svedčí aj to, že momentálne hviezdia slovenského rebríčku traja Montbeliardy. Osmiu je na prvom mieste, Gerda, ktorého vidíte, je na druhom mieste a tretí je Bonsas. Všetko sú Montbeliardsky výkovosti. A na čtvrtom mieste je Roman, ktorý bol teda hviezda Flekby v Nemecku a taký vliekovejší z toho nemeckého Flekby. Samotný plemený bík je takého predného rámca, vidíte z hľadiska typu je viacej taký bližný, ovšem vynikajúce počatiny, dobrá tá horná línia. Myslím, že Montbeliard na Šilkovom je prínosom hľadiska mliekovej užitkovosti, o čom svedčí aj umiestnenie týchto troch bykov, ktorý som vám spomínal, a medzi týmito tromi jedným bykmi aj tento byk, ktorého vám predvádzame Gerda. Verím, že nájde uplatnenie vo väčšine našich kovov, pretože na používanie na našu populáciu, kde prevládala tak trošku mesová užitkovosť, môže byť vynikavý. Ďakujem. Predviesť plemených bíkov, ktorí sú takisto mladí bíci v roku 2012, prevládanie plemených bík Verona. Bravo, Filip, čau, čest. Je uľahnutý 15.11.2012, ovšem má už plemenú hodnotu genomickú, 117 celkovú plemenú hodnotu, plus 411 kg mlieka, výborné drožky, plus 0,07, plus 0,04, plus 22, plus 18. Keď si všimneme jeho rodokmen po stránke otca, dostaneme sa k Rumbovi, v podstate vedie líniu Rumbu, ktorého dávky sme takisto predávali a ktorý vynikajúco naviazali na slovenského trakatého plemena. Po stránke matky a otca matky sa dostaneme k Waterbergovi, ktorý bol vynikajúci otec novej generácie bíkov, takže ten rodokmen je vynikajúco skombinovaný, samotný plemenný bík, vidíte, že je to temperamentný bík, vynikajúcim chrbátom, má v podstate necelé 3 roky, vidíte, že to odvalenie je solidné, dobre stredopustie, vynikajúca komčatina. Zerbe, že sme uvieracie jednak pekný bík a jednak tie svoje hodnoty ktoré má genomické aj v preverení na cerách. Ďakujem za preverenie. Ďalší bík s genomickými hodnotami z roku 2012 uvianutý je Učnúr. Učnúr, je to línia, registr má HH004, je to línia taká u nás, v našej populácii zásnejšia a verím, že z hľadiska toho bude veľkým prínosom. Jeho plemená hodnota genomická je 120 plus 163 mlieko plus 18 tuk plus 15 bielkovina. Bík je vynikajúco preverený teda genomicky na exteriér, hlavne telesný rámec 107, osvalenie 115, končatiny 108, vemeno 114. To sú fantastické hodnoty. Matka nadojila na prvé laktácie 8859 kg mlieka, 363 tuk, 38 bielkoviny, priemer bielkoviny a 347, to je výborná hodnota.
samotný premenný dvík. A takisto vynikajúcu vodnú líniu, výborné stredotrupie. Nemá toľko temperamentu ako predchádzajúci dvík, ale o to je. Je kľudnejšie, je tam výborná noha, veľmi, že takisto bude prínosom pre našu populáciu. Genomických výkov je premenný výk Hurani, línia Hurs 3, takisto línia nepríliš rozšírená v našich podmienkách. Po stránke obca sa dostaneme k výkovi Hulom Hulk 1, ktorý tam to bol u nás využívaný a po stránke je tam infózium, vynikajúci. Takisto vynikajúco premenný výk v Nemecku. Matka tohto výka na druhej laktácii 10 681 kg mlieka. Tuto otrok 4,18,3,4, takže tvierkovina. Samotný plemený výk má genomické hodnoty a jeho celková plemená hodnota je 129, to je skutočne vynikajúca už hodnota. Zadiska exteriéru má priemerný telesný rámec, potomstva lepšujú rozvalenie končatiny u potomstva sú priemerné, ovšem vemeno má hodnotu 108, to je hodnota vynikajúca. Takisto zvyšuje dĺžku života a je to vík hodne aj na lovice, priebeh pôrodov je 112. Takže je to najlepší genomický premenný vík krakatého premena, ktorý na stanici a stojí za povšimnutie a využitie aj v našich chovoch. Je to línia, ktorá nie je tak príliš rozšírená v našich chovoch a tie jeho hodnoty preverenia, hlavne celková plemená hodnota je vynikajúca. Ďalší plemenný byt, ktorého vám chceme ukázať je znovu. Genomický plemenný výkov Mauer, línia MAP 33, teda línia, ktorá je u nás pomerne rozšírená. Je to výk, ktorý má takisto genomické hodnoty, celkovú plemenú hodnotu 120, s výborným liekom plus 568, je výborné preverený na exteriér, zlepšovanie vemena 111 a kopčatín 102, z hľadiska rámca osvalenia je v podstate indiferent. Má vynikajúcu hodnotu fitness 114, čo je, čo mu zaradiuje medzi tých vynikajúcich výkov v tomto hodnotení, dĺžka života 112 a priebeh pôrodov 105. Pravíte somatické búbky, zlepšuje s hodnotou alebo s indexom 107. Pre mesovú hodnotu má preverenie na výkrmové vlastnosti dosiahol hodnotu 102. Takže je to všestranný plemenný výk. Je to výk, ktorý má v podstate 2 roky, takže vidíte aj ten rozdiel oproti tým predchádzajúcim výkom, ten rok je na ňom vidieť, je to vík momentálne v raste, tá horná línia je vynikajúca, končatiny sú solidné, tá spodná je pevná, takisto hrudník dostatočne hlboký, tie predotrupie ešte vzhľadom na ten vek sa zlepší, je tam niekde vyvolaný výraz, takže je to solidný, plemený vík, výborný, výborný, genomický. Ďakujem.
týchto ľudí nám chceli ukázať dospelých prevedených dýchov. Ako prvý je predvádzaný Romky, Míňa Rome, 22, uľahnutý v roku 2008, teda 7-ročný prevedený dých. Celková premená hodnota tohto dýka je 110 plus 302 kg mlieka, ktorý na druhý priemere 7300 kg mlieka. Dých zlepšil otvorenie s hodnotou 110, to končatiny, teda tam na končatiny indiferent, ovšem vynikajúce zlepšuje vemeno 108. Dosiahol úcer fitness 106. So solidnou zložkou života 101, tematické bunky zlepšuje hodnotou 107 a na metrovú rýchlosť je preverený s indexom 102. Teda komplexný plemenný bík, vidíte, že na ten vek 8 rokov je to bík, ktorý má vynikajúcu tú horkú líniu, pevný krbát, výborný pohľavný výraz, solidné osvalenie, dobre utváraný zadok a solidné končatiny. Ďakujem za predvedenie. Ďalšieho by sme vám chceli ukázať premenného býka Vapul. Línia Orvaj. Takisto veľmi rozšírená. Rozšírená línia u nás je to HV43. Čo sme už spomínali Waterberg, teda tých, po ktorom je viacej vynikajúcich plemenných dýchov. Waterberga my sme sa dostali aj v Orvaňovi, ktorého som už spomínal po stránke matky, dieka Romen, takže línia, ktorá je vynikajúca na mlieko. Má teraz v podstate 10 rokov, jeho premená hodnota stále je 115 plus 500 kg mlieka, priemerné preverenie na telesný rámec a končatiny s výborným zlepšovaním osvalenia a vemena. Vidíte, že to je vík skôr takého mliekového typu. Na 10 rokov fantastické končatiny, vynikajúci krbát, hrboký rúbnik, solidné stredotrupie. Plemenný bík má úcer fitness 110, dĺžkou života 104 a fantastickým prejavom pôrodov 115, takže je vhodný aj na pripravovanie jalovy. Somatické bunky u neho sú 108, trošku slabšie hodnoty sú námecov, ale to vyjadruje aj samotný plemenný bík, kde vidíte, že to osvalenie nie je. Nie je jeho silnou stránkou, ale z hľadiska toho a vyjadrenia vekového typu a to, čo aj vyjadruje jeho preverenie, je to vík vynikajúci, je tam vynikajúca konštitučná pevnosť, svedčí o tom aj index 30. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem na ten plenomný vík Vítbol, novú línia HB, Orvan HB 42. Je to bík 9-ročný, uľahnutý 14.2.2006 a vynikajúcu jazdenú hodnotu 129 plus 188 kg mlieka plus 0,04 bielkový plus 24 kg. Plemenný bík, jeho potomstvo je preverený, jeho potomstvo vyniká telesným rámcom a vemenom, pri pripravovaní treba dať pozor na končatiny. Ovšem, napriek tomu, že to preverenie na končatiny nie je nejaký vynikajúci, zápočný prečený bík má poverne pevné končatiny, keď si pozriete aj ten
podrobne to prelejenie koťaky, hlavne úter chýba, alebo nie je tak vyjadrená súto koťaky, na to urobí aj ten zlý index na koťaky. Ovšem jeho index speed útokomstva je 116, dĺžka života úter 105, domatické vonky 20131. A zlepšovanie mesovej rúzikovosti predná hodnota 121. Takže je to by, ktorý má svoje prednosti a určite si zaslúži byť v pripravovacích plánoch našich kovov, pretože už tá predná hodnota 129. Celková predná sa svedčí o tom, že je to vynikajúci prednosti by. Samotný by je veľkého telesného rámca, dobre vyjadrenie, ľudkovým typom, hrubokým hrubníkom, ktorý sme predotrupím a hovorím, tá počatina je trochu hrubšia, ale pevná s vynikajúcimi koncami. Ďakujem. Pochopené hodne, no slovenských strachatých výpov a predvádzame prvního výka. Buzer je také u nás obľúbenej veľkosť strachatej farby, pretože to pôvodne slovenské strakaté pre zhruba 50 rokmi bolo takéto žlto strakaté a hlavne ultimentálne, pretože Mexi bol prevažne také tmavo červené farby a slovenské strakaté kravy bolo to zhruba v tých 60-tých 70-tých rokov a jedno zo selekčných kritérií to žlto strakaté farbení. Samotný plemenný bík má plemennú hodnotu 120, celkovú plemennú hodnotu plus 821 kg mlieka. Je to vynikajúce preverenie na mliekovú výkov, znamená na množstvo mlieka. Bík má 9 rokov, vidíte, že hľadiska uličkového typu je fantastický bík, vynikajúce vyjadrenie mesového uličkovosti, vynikajúce osvalení, fantastické predotrutie, solidná koncovina, dobrá horná línia. Dneska dcer, dedi dcery stredného telesného rámca s výborným osvaleným fantastickými nohami a s priemerným vremenom. Jeho index speed je 103, s vynikajúcou dĺžkou života 108 a ľahkými pôrodmi 110, takže je to bík, napriek tomu, že je to robustný bík, veľký bík, vodný aj jalovica. Somatické bunky index 100, teda je tam indiferent a na mesovú hodnotu má relatívnu krvnú hodnotu 106, teda zlepšovacie. Dojiteľnosť je fantastická úter 121. Vidíte, že bík napriek jeho veku 9 má výborný temperament, výborne chodí, takže je tam skutočne záruka aj potomstvacej dlhovekosti. A oprávnené teda majú aj tie obcevý text 108. Je pomerne zaujímavý i z hľadiska pôvodu. Je to línia BH 004, teda už to, že boli len zapísaní 4 roky tejto línie, zlečí o tom, že nebol u nás táto línia toľko využívaná. Takže myslím, že tento bík je výborným takým zakončením celej tej kolekcie bíkov slovenského strakatého plemena. Zodpovedá tomu slovenskému strakatému plemenu z hľadiska rámca, farbenia, z hľadiska úzkového typu, ale aj z hľadiska preverenia. Ďakujem veľmi. Takže začali by sme červenostrakatým hostínom, viete, že červenostrakatý hostík má u nás takú dlhú tradíciu, hlavne vzhľadom na to kríženie so slovenským strakatým plemenom. Tých 70-80 rokov bolo pomerne rozšírené ako zúplastovacie kríženie, neskôr prešlo do prevodného kríženia, takže dostala tu na pomerne slušná populácia červenostrakatého hostína, ktorú sa snažíme využiť aj z hľadiska nákupu bíkov,
prevádzaní dvaja pevní bíci sú z pomoturáskeho družstva počítera, viacerí poznáte tento Slovak veľmi pokrokovýkov, nie z hľadiska technológií, ale aj z hľadiska šlachtenia, ktorý sa drží tej línie Červenostrakatého Štína. Prezvádzaní plemení víci sú v podstate aj príbuzní u Vika Carbon. Vidíte ruku, ktorý je Carbon, to je ten prvý. A je matkou, alebo je babou, matka toho druhého plemeného Vika Polsa. Plemený bík Carbon sa narodí 24.3.2014, teda je to bík, ktorý má niečo tento rok. Počína je to taký najhorší vek, vidíte, že ešte nezratili ten výzor. Je vlatia títo bíci, ovšem obidvaja majú veľmi solidný exteriér, dobrý strelé trupy s výbornými krstami a všetkými končatnými. Plemený bík Carbon pochádza ako plemený bíkový kodák, z strany matky je to rakúske, nemecký plemený bík. Matka narodila za dve laktácie 24,096 kg rýb, prvá laktácia 10,393 a druhá 13,967 celá, teda za 381 dní, s veľmi dobrými hodnotami z tuku aj bielkovinách. Priemerná hodnota obsahu tuku pri 85, bielkovin pri 39. To sú hodnoty veľmi dobré. Takisto v exteriéri bola matka tohto bíka vynikajúco hodnotená 84 bodov plus. Ako už spomínal riaditeľ spoločnosti, dohoda je so Cemexom taká, že všetci títo bíci, ktorí dneska nemajú genomické hodnoty, budú otestovaní v Cemexe a na tej severoamerickej báze získajú aj hodnoty prevelenie. Ďalší bík Bolu je mladší zo 6.2014, teda nemá ani rok. Je po babe to prekradajúceho bíka, ktorá nadojila za život 80 276 kg mlieka. Je po Adič, tá matka je po Adičom Redovi, samotný plemenný bík je po Víkovi Boli. Je tam vynikajúci základ dlhovekosti a veríme, že takisto sa to prejaví aj na potomstve tohto bíka. Keď si všimnete, alebo si dozrieme papiere jeho matky, tak matka absolvovala 7 laktácií, v podstate sa delila pravidelne každý rok, 3.4.2007, 3.5.2008, 11.9.2009, 25.8.2010, 1.12.2011, 13.1.2013 a 22.6.2014. To je svedčí o vynikajúcich reprodukčných schopnostiach a zdravotnom stave jeho matky a veľmi, že to prenesie na hodnice. Ďakujem. Naši dvaja bíci sú nakúpení šokár. Prvý plemený bík je Klas, línia LBO, LBO 5, otec 15 terík. Teda holandský plemený bík, takisto po stránke matky je otec matky Arnold, holandský bík,
je to rozhodnutia fantastické bola Krovičovi Darkingovi, ktorý bol známy na celom svete. No tak je to u otca, u Asterix, tu je tam pozadí Lamboj, americký kvemený dvík, je to taká kombinácia európskeho a amerického typu. Holština, vidíte to aj na samotnom kvemenom dvíkovi, dvík má necelé 3 roky, ale je to už krásny dvík, vynikajúcich prvákov. S dobrými končatinami, výborný stredosúky, s dobrým temperamentom, takže jeho preverenie je fantastické na červeného. Holština dosiahol v genomickom teste 2200 TPI, to je skutočne fantastické kategórie. Hodnotujú pre mlieko má plus 1476 IBF, to je výborná hodnota, plus 0,35 tuk, plus 0,13 bielkovi. Sú to skutočne pozorúhodné hodnoty z hľadiska exteriéru. Takisto ten byt dosahuje vynikajúce hodnoty, plus 1,76, telesná stavba 2,12, vremeno, dve končatiny 1,96, mliečny charakter. Týmito hodnotami prečí veľa aj genomických plemených výkov, ktorých sme schopní doniesť do zahraničia. Takže je tu ponúkaný plemený výk, ktorý má výborný exteriér a fantastické hodnoty genomického preverenia. Ďakujem. Ďalší prevádzaný plemený výk Kora má takisto zvláštny rodokmen, línia pol, štvorka, takisto nie je príliš rozšírená línia. Do strany otca je tam holandský výk Kodak. A matka je po Mr. Loredovi, americkom plemennom výkovi, ktorý sa dozadu ide až na známeho plemeného výka Marmax. A otec matky je toho krát. Teda je to kombinácia holandskej znovu krvi a americkej. Znovu je to vidieť aj na výzore toho výka. Vidíte, že to výk, ktorý je na tomto veku veľmi solidne osvalený, má vynikajúci krvár, fantastické predotrutie, výborné končatiny. Jeho genomické preverenie je výborné, dosiahol 2078 TPI, to je zase vysoká nadpriemerná hodnota a výborné preverenie na exteriér 1,17, telesná stavba 1,37, vremeno 0,21, končatiny 1,33, necelých 372, solidná hodnota, priebeh pôrodov 5,7. To je špičková hodnota u Holština. Priparovanie jalovy. Dĺžka života 3,3 a somatické bunky 2,92, takže je to komplexne preverený byť s výbornými plemenými hodnotami. Ďalší plemenný byt je plemenný videl. Prvočný plemenný byt vynikajúceho telesného rámca, to je fantastický telesný rámec, výborný chrbát, výborné nohy. Vynikajúci temperament, teda pekne predstavíte Holština znovu. Je tam holandská krvavá línia AMD 006, otec Delta Fidelity, výborný holandský plemenný výk pro Ianovi. Zo strany matky je tam Tokár, Akacius, teda všetko holandskí býci.
je to videná type toho zvíka, je to zvík, ktorý nie je tak extrémne mliekový, napriek tomu je vynikajúci, má vynikajúce hodnoty TPI 2185, plus 1632 litrov mlieka, plus nákladenie súk, plus nákladenie bielkovi. Svoje exteriérové prednosti prenáša aj na potomstvo a jeho preverenie na exteriér potomstvo aj takisto výborné. 2.12, telesná stavba 1.84 vemeno, 2.08 končatiny a 2.39 riešný charakter. Pôrody 6.1, znovu veľmi nízka hodnota, držka života fantastických 5.5 a somatické bunky 2.78, nadmery 720. Teda vynikajúce plemenné hodnoty genomické, vynikajúce preverenie na mliekovú výkovosť, preverenie na tie hospodárske vlastnosti, ako je pôrody, somatické bunky, držka života. Je ekonomický prínos, verme, že podobí aj v skutočnom teste a vo výsledku, ktoré vidú na cel. Ďakujem. Ďakujem. Prejdeme do skvelého výjimka. Je to FB12. Na rovnú 9, teda na 6 rokov. Preverený je v Holandsku, kde dosiahol MV 180, iné 189, plus 599 kg mlieka, plus 0,29 tuku a plus 0,03, minus 0,03 bielkovi. Veľmi dobre hodnotený aj v exteriéri CR 109, na stavba 110 vemeno, 107 končatiny a 105 riešný charakter. Zadiska pôvodov má hodnotu 101, somatické bunky 100, dĺžka života 279, ktorú si to raktácie 103, rovno 98. Vy dosiahol v týchto hodnotách spolahlivosť 89-91%, teda okolo 90%, je to vysoká spolahlivosť. Z hľadiska provodu je otec je holandský by Cekila, ide na Paveleta do nemeckého býka, do strany matky, matka Pagani, matky Nikoli, matka Sisko Vlansko Býkovi a cez matku matky sa dostaneme k Lordovi Ektazonor Glili, teda znovu fantastický špičkový čierno strakatý hosti, takže je to rodokmene nakombinovaný tu špičkový plemenný býci, potrebuje to aj svoje iné. Verde, že nájde úplne nejaký pôr. Ďakujem. Skončili červenostrakatých holštínov a prechádzame na černostrakatých holštínov. Prvých vám prevedieme dvoch veľmi mladých plemenných býkov. Prvý je uľaňutý 21.6.2014 kočíkový veky. Je to býk, ktorý pochádza z Kočína, to meno o tom svedčí. Je to býk, ktorý nemá ani rok, takže ako som spomínal, ten holštín v tomto veku je v podstate vyrastený, vypadá to býk, ktorý na raptového plemeného býka dobrými nohami pôvodom na ten vek pochádza po matke, ktorá narodila za 56 700 kg mlieka. Vynikajúca dlhoveká kráva, ktorá mala takisto fantastickú reprodukciu. Mala 7 laktátik, v podstate 7 rokov po sebe.
do 24.6.2008 do 27.6.2014 sa 7x7 dozvila pra hodnotiť niektoré teda je to pokáza po Originovi EB19 výborno na nemeckom prednúno výkon. Takisto tento plenený by bude preverený na geometrické hodnoty v Kanade. Ďakujem za prezidenie. No a ďalší plenený bík je Ixmas. Je to momentálne vychádzajúca hviezda stanice. Tento bík je preverený genomicky a má hodnotu 2323 TPI, to je skutočná hviezda hodnota plus 1276 IPM plus 0,10 tu 0,0 pierkovi. Tie hodnoty sú skutočne veľmi, veľmi zaujímavé a vzhľadom na to, že stojí na stanici, bude prísupné cene aj pre našich povadevo. Výka s takýmito hodnotami do zahraničia, čo sme dovážame s vysokou cenou. Treba si osobitne všimnúť aj jeho preverenie na tým. Na tým dosiahol preverenie 3,06, to je extrémne vysoká hodnota, telesná stavba B22, vremeno D41, končatín 1,64, bežný charakter 2,76. Skutočne fantastické hodnoty. Priebeh pôrodov 7%, somatické bunky 278. Vík začína teraz v podstate skákať. Verme, že bude dobrý producent spermatu a že tieto fantastické hodnoty plemenné sa stretnú s odozvou aj medzi našimi chovateľmi, pretože nie je na Slovensku veľa výkov s takýmito. Jeho rodokmen je veľmi zaujímavý, je to kombinácia Mark Supersonic a Atwood. Supersonic je momentálne v Kanade medzi špičkovými plemennými výkmi. Cez jeho otca Mark sa dostaneme v 10 rokách Planetovi, teda znovu fantastický rodokmen. Verme, že skutočne tento bík je prínosný. Ďalší plemenný bík, ktorý je predvádzaný, je to plemenný bík Gabrinus. Gambrinus je predmýby kombinácie Galaxy, Volčík a Mac. Cez otca sa dostaneme na obi Manfred Justice, teda fantastického čiernostráka teodíka. Po stránke matky sa dostaneme na Goldwina, teda fantastického kanadského býka s vynikajúcimi hodnotami. Pre exteriér jeho dcery povyhrávali prakticky všetky prestížne výstavy v Severnej Amerike. Takže znovu vynikajúca kombinácia. A potvrdená je aj genomický testom, kde dotiahol 2286 TPI plus 944 UBS mlieka plus 0,04 tuk plus 0,03 bielkovina. Z hľadiska typu 1,50 telesná stavba, 1,60 vremeno, 1,80 končatiny, 1,80 väčšiný charakter a 20 typ. Pôrody 7%, teda ľavúčke pôrody, somatické búky 2,90, netmery 609. Teda bík, ktorý má skutočne všetko, čo by bík má mať z hľadiska preverenia. Bík má momentálne 16 mesiacov, je to mladý bík.
exteriér je solidný, bude to veľký telesný rámec, tá noha je pevná. Hovorím, je to výk, rastie u hosti na takom najhoršom veku. Určite to bude výk veľkého telesného rámca, pokiaľ sa týka jednotlivých mladých ľudí krásne tréry. Ďakujem veľmi pekne za prevedenie. Ďalší prevedený výk, týmito sme sa stretli už aj v Lani. Rasty, máme 12. Kombinácia Mič, Altarov a Ruben. Istým, kto si pamätáte, nám ho odlani. Lani bol to blík asi 1,5 ročný. A vidíte, čo spraví rok u holštinského blíka. Dneska je to krásny mladý blík, veľkého telesného rámca, výborným pevným krvátom, dobrými končatinami, hlbokým slušníkom. Vík si stále drží svoje výborné premenné hodnoty 2017 TPI plus 913 libier mlieka 001 tu a plus 002 bielkoviny. Solidné preverenie na exteriér, tenisná stavba 1,20 plus 0,19 vremena 0,68 počatín 1,33 mliečný charakter. Nemery 440, priebeh pôrodov 7,5, somatické bunky 2,76 a fantastická dĺžka života plus šúrač 4,7. Je to byt, ktorý je používaný bežne v našich pohoch, teda už sa začínajú konom riahnuť telatá. Verme, že vzhľadom na tie jeho genomické hodnoty bude prínosom pre náš pohoch. Ďakujem. Ďalší byk je Rafael, jednotka, prvý v podstate kozmopolitánov syn, ktorý stojí na Slovensku. Takisto je to v roku 2012, takže byk, ktorý nemá ani 3 roky. Výborná kombinácia. Na jednej strane kozmopolitán a planet, na druhej strane Chiliu Garet, ktorý ide k Obi Mantro Justiceovi a otec matky francúzsky Big Jardy. Takže rodokmen je vynikajúci u tohto výka 2077 TPI, teda takisto vynikajúce hodnoty plus 959 libier mlieka plus 0,04 tuk plus 0,01 bielkoviny, výborné preverenie na exteriér plus 0,63 telesná stavba 1,18 vremena 0,59 končatiny 0,80 mliečný charakter 8,4 pôrody 2,87 somatické bunky 353 netmery, teda veľmi solidne preverený bík. V genomických hodnotách vidíte exteriérové, je to byť s fantastickým predotrupy, pevným prvátom. Takisto byť je používaný plošne u nás, takže verme, že naviaže na našu populáciu, aby bude to našu populáciu. Viacerí z vás určite už používali. Ďakujem. Ďalší je predvádzaný prvný byt Snowy, to bol jeden z prvých genomických bytkov, ktorý bol umiestnený tu na našej stanici. Byt má v podstate 4 roky, stále si drží fantastickú prednému hodnotu 2176, je to Snowmanov syn. Snowmana myslím, že vám nemusím nikom predstavovať, je to fantastický preverený plemenný bík a otec kústy výborných genetických bíkov. Tento bík má TPI 286, 1695 bude mlieka plus 0,03 tuk plus 0,05 percent bielkovi.
z hľadiska pôrodov má 7% 2,90, držka života, automatické ruky 2,60, nedmery 5,45, teda nadpriemerné preverenie. Samotný výk je väčšieho telesného rámca, terným krvátom, hlbokým hrudníkom, tá zadná noha je trošku horšia, ale treba si uvedomiť, že nadpriemerný výk káče. A už 4 roky, za rok, možno na pôl sa stretneme aj s jeho výsledkami preverenia na CER. Je u nás plošné využívanie, pokud pre svoje preverenie si to aj zaslúži a verujeme, že tieto klinické výsledky potvrdia. Ďakujem. O prekladaní predmení by Alta Primus ako prekladaní nakúpení od Alta Genety. Je to vík, ktorý má momentálne skoro 10 rokov. Všimnite si konštitučnú pevnosť tohto zvieratia, pevnosť tej hornej línie, fantastické stredotrupie, výborné končatiny, dobrý temperament. To je na 10-ročného víka, ktorý je intenzívne využívaný na stanici. Je to skutočne vynikajúce. Premenný bík má veľmi zaujímavý rodokmeň zo strany otca, sa tam dostaneme k Víčestrovi, fantastickému americkému bíkovi a po stránke matky zase sa dostaneme k etnatom Celsiusovi, špičkovému, možno aj najznámejšiemu holandskému plemeníkovi, ktorý bol využívaný v celom svete, takže ten rodokmen je vynikajúci. Plemení bík má 10 rokov, takže tie jeho hodnoty už z hľadiska hodnot tých amerických nie sú výborné, ale vyšiel u nás kontrole dedičnosti a potvrdil, že je prínosom našej populácii a stále si drží index SPI 1510 plus 315 kg mlieka. Je to vík, ktorý je vhodný na pripravovanie jalovy 6,8%, ťažké pôrody, somatické vúky 3,11, držka života 2,10. Takže je to výborná hodnota a vík svojimi hodnotami potvrdil, že si zaslúži v našej populácii ešte pôsobiť a myslím, že je to výborná a taká voľba pre tie ďalšie inseminácie na prebiehavky, kde skutočne výktory cenové nie je drahý. Vidíte, že je exteriérové fantastický a tie hodnoty na našej populácii sú výborné. Ďakujem. Je to ďalší plemenný bík, ktorý bol nakúpený v Alta Genety. V tom istom čase je pridvorovkáču do Primusa. Jeho hodnota TPI je 127, teda vladovná reklasná. Málo z bíkov, ktorí majú jeho vek, dosahuje takúto hodnotu preverenia. Plus 694 lívie mlieka, plus 0,01 tuk, plus 0,03 vierkovým, teda vzhľadom na vek vynikajúce preverenie na jednu úzkovosť. Z hľadiska preverenia na exteriér je to vík, ktorý výborné zlepšie počasie. V premene si treba dávať byť opatrnejší. Z hľadiska typu je to výborná 91 a všetky pôrody má 5, RTD teda je to 23 byť na rovice, 0,30 plusku života, 2,94 somatické vúbky, veterník stále má plusový, plusový 91. Takže tie hodnoty nie sú síce ohrujúce, ale keď si porovnáme vek a zobrali by sme výkov jeho veku, v podstate už veľmi, veľmi málo výkov si drží takú vysokú hodnotu TPI. Tým má byť už hodnotu preverení aj u nás. Je to by väčšieho telesného rámca, takého extrémne mliekového typu, suchý s pomerne solidnými končatinami, na ten vek by som povedal výbornými. No, ďakujem.
plemeni Víktor je novinkou na našej stanici. V podstate je pre vás v dispozícii výborné preverení plemeni Vík. Delta Exception, je to holandský Vík s výborným rodokmenom. Otcom tohto Víka je Viesny Goldwyn, ktorý o tom spomína. Otec matky Ovi Mambra Justice. A otec matky Djokovic, teda tri generácie fantastických plemenných Víkov. Vík je preverený NV 194, inek 103 plus 270 kg mlieka. Telesná stavba 108, 114 remeno, 105 končatiny, 113 mliečny charakter. To sú hodnoty holandské, ale vynikajúce. Hodnosť 101 na priebehu 106 somatickej bunky 105. Vík má tie hodnoty v TPI 1756 TPI na 149 CR, vremeno 1,24, počatím 0,30, takže plusové hodnoty aj v hodnotení na severoamerickú bázu. Ten exteriér by mal v podstate tam byť potvrdeným jeho pôvodu, pretože ako som spomínal, Goldwyn to bola v podstate značka a je stále značka fantastického Víka na zlepšovanie exteriéru a niekoľko rokov po sebe nielen severoamerické, ale európske výstavy vyhrávajú CS. Exception je aj z hľadiska línie Goldwyn. Táto línia nebola až tak príliš využívaná v našej populácii, takže verme, že bude prínosom nás. Ďakujem za prínosenie. Ďalší plemenný bík, posledný v tejto kolekcii, je plemenný bík Sportler. Je to bík, ktorý bol sa dovezený ako testant z Nemecka. Bol otestovaný v Nemecku i u nás. V Nemecku jeho výsledky boli vynikajúce. Na Slovensku má SPI 348, teda veľmi vysokú, plus 932 kg mlieka, plus 11 stup, plus 28 bielkoviny. Plodnosť 118, priebeh pôrodov 111, somatické gumky 107, dĺžka života 123, prezistenca laktácie 107, to sú všetko hodnoty z Nemecka, teda fantastické hodnoty. Hľadiska telesnej stavby, telesná stavba 0,24, vemeno vynikajúcich 1,93, 1,09 končatík, 1,14, zvečný charakter. Teda Viktorí je preverený niekto v koľkých krajinách a všade potvrdil vynikajúce hodnoty. Vidíte, že TPF už na nám sa trošku prejavil na tých zadných končatinách, ale je tam stále vynikajúce otváranie zadku, fantastické stredotrúbky a na ten beh i veľmi, veľmi dobrá konstitučná pevnosť. Teda týmto výkom, ktorý v podstate takou starcov na stanici, on stojí na stanici už v podstate 10 rokov má skúšucer na Slovensku a stále je používaný. Myslím, že je to vy, ktorý si zaslúži stále vašu pozornosť. A my sme ukončili túto našu dnešnú prehliadku a záver, ako tradične by sme si vybrali 4 výkov, ktorí si myslíme, že si zaslúžia vašu pozornosť a sú to preverení dospelí plemení. Za pozornosť ďakujem ošetrovateľom za predvedenie plemenných výkov, za ich prípravu. Skutočne výci vidíte, že sú vo vynikajúcej kondícii, čistí, naučením predvádza, takže svedčí to o tom, že tá starostlivosť do výkov na tejto stanici je výborná, vďaka ľuďom, ktorí okolo toho robia.
Ďakujem tiež managementu Intermarché za prípravu tohto dňa a prajem vám príjemné. No, takže končíme takou typickou trénou, ktorú máme aj v Globu na budove. Takže, vážené dámy, vážení páni, táto oficiálna časť, ktoré ukázať, že máme na stanici vynikajúcich bíkov, ktorí sú tu na stanici.